Great Wall H6 to je jak polovica Green Day a polovica H1.6. Je Mike Spirit z elektrickú gitaru. Bráško, sme doma. Zlé auto. Parkuješ za robotou, lebo nechceš, aby to bola hanba. Ospravedlňujem sa všetkým. Za každým, kurva, keď ideš v kolóne aut, ktorú nevieš predbehnúť, tak si môžeš byť istý, že na začiatku o tých 400 aut ďalej ide zmetený, ubolený dôchodca. Ahojte kamoši, vítam vás pri novom videu, v ktorom si ohodnotíme zo pár aut. Niektorým sa to páčiť bude a iným zase vôbec. Závisí od toho, na čom jazdíš. Poďme na to. Kamoši, auta si budeme deliť do 6 kategórií. Prvá kategória je S-tier. Je to úplný top topov, je to Dream Car. Druhá kategória je super. No teda, je to super. Tretia kategória je dobré vozenie. Štvrtá kategória sú auta, že zadarmo by som ich bral. To je také, jak s niektorými kočkami. Na chatu dobrá, rodine nepredstavíš. Piatá kategória je zlé auto a kategória číslo 6 je odpad na kolesách. V tejto kategórii očakávam od vás najviac komentárov. Na všetky sa budem tešiť, nezaručujem, že ma všetky budú zaujímať. Auto číslo 1, Dacia Sandero. Tu budem pomerne stručný, napriek tomu, že sa to veľa ľuďom nebude páčiť. Daciu Sandero považujem za dobré vozenie. Je to auto, ktoré ti za málo peňazí ponúka postačujúce množstvo hudby. Hyundai i10. Vo svojej podstate napriek všeobecnému naratívu o tom, že kto si kúpi Hyundai je na dosmrti kundaje, ja s týmto autom problém nemám a chápem, prečo na tom ľudia jazdia, takže opäť raz kategória dobré vozenie. Som veľmi milý na tie auta, ale nebude tomu tak dlho. Kia Picanto. Toto je presne to dievča. Toto je presne to chatové dievča, že keď si máš vybrať, či ideš do nočnej pešo alebo na Kia Picanto, tak ideš na Kia Picanto, ale parkuješ za robotou, lebo nechceš, aby to bola hanba. Škoda Fabia. Bráško. Tu normálne váham nad super alebo dobré vozenie. Na to, aby to bol S-tier, jej chýbajú minimálne ďalšie 4 valce a ďalšie 4 litre objemu, ale budeme skromní, necháme to na dobré vozenie. Fiat Panda. Fiat Panda je zase to škaredé dievča, ktoré posadíme hneď vedľa Kia Picanto. Ospravedlňujem sa všetkým škaredým dievčatám a všetkým pandám a všetkým pikantám. Áno, presne, to proste prídeš, že prídeš do šroubárny na nočnú a pred vchodom stojí Dacia, Sandero, Suzuki, Hyundai, Škodovka, Renault a za robotou stojí Kia a Fiat. Pardon. Volkswagen Golf MK1. Kámo, konečne sa dostávame niekam. MK1 je podľa mňa super. Nebude to úplne S-tier, pretože to ešte není tá kategória, ale rozhodne je to super, pretože za prvé to auto bolo extrémne prelomové a za druhé pri MK1, teda pri prvej generácii Golfu, vznikol celý Golf. Vzniklo celé to šialenstvo okolo tých aut, čiže toto rozhodne Volkswagen Golf MK1 patrí do kategórie super. BMW E30. E30 rozhodne 30 radíme hneď vedľa Golfu jednotkového. Škoda Super, prvá generácia. Bráško, absolútne není o čom. Je to dobré vozenie. Aké to máš v 2 litri, po prípade v 2,5, tak vôbec nie je o čom. Audi A4 B5. Hneď vedľa Superbu. To do tej šrobárny už prišli tí manažéri. Že zarába sa tam na piču, ale aby to bolo nejako rozdelené, tak aby mali pocit dôležitosti, tak majú rozdelené funkcie. A tí, čo majú o 35 € na nadčasoch viacej, tak tí sú manažéri. Mercedes-Benz V123. Kámoško, jednoznačne ideme do kategórii super. Škoda Octavia Kombi. No to je už ten vyšší manažment šrobovacej fabriky. Takže dobré vozenie. Aj keď to tiež asi závisí od ročníka, ale vo svojej podstate Škoda Octavia Kombi mne nikdy v žiadnej svojej generácii neprišla ako zlé auto. Napriek tomu, že čo sa týka novších ročníkov, rozhodne bude plná komentárová sekcia toho, aké sú to hrozné autá, len preto, že sú nové. A pretože na ne nemáte peniaze. Ale prečo nie? Ford Galaxy. Fú, kámoško, toto už nejdeme do kategórie dobré vozenie a teraz ju opustíme, pretože Ford Galaxy z celého toho segmentu
Alhambra Charan Galaxy bolo podľa môjho názoru Galaxík najmenej vydareným autom z celého tohto tria. Možno aj preto, že to není úplne koncernová záležitosť. Takže zadarmo by som to ale bral. Zadarmo by som to bral. Volkswagen Passat variant. Bráško, dobré vozenie. To už ale sa pri Pašíkovi dostávame do naozaj vyššieho vedenia fabriky na šroby. Fiat Multipla. Kámo, hovorte si čo chcete, ale Multipla je podľa mňa super auto. Bol to síce marketingovo, alebo predajne to bol síce prepadák, ale ktorý iný prepadák bol takou legendou, že tú značku preslavil natoľko, že z toho mena žila s prehľadom ďalších niekoľko rokov. Ale Multipla je podľa mňa z časti super auto. Tesla Cybertruck. To vôbec neviem, kámo. Ja vôbec neviem, čo je to za auto. Ja chápem, že to je ten smeťák a chápem, čo tým chcel Elon Musk povedať. Čo ja viem? No kámo, ja to dám asi do kategórie super, pretože mne to príde auto extrémne zaujímavé. Na slovenských cestách, keby to uvidím, tak sa za tým rozhodne otočím. A z podnikateľského hľadiska, čo je najznámejšou Teslou? No asi Cybertruck, alebo najzaujímavejšou Teslou. Čiže, prepáčte, nie prvý elektromobil v tomto rebríčku nebude mať kategóriu odpad na kolesách. Viem, že na to čakáte, ale nebude tomu tak. Peugeot 407 Coupé. Ja by som ho zadarmo zobral. Zadarmo by som ho zobral, ale nutno podotknúť, že by asi tiež skončilo s vyvarenými prahmi zatretými gumoasfaltom a vyplnenými montážnou penou u cigáňov na dvore za 350 € plus dohoda bez zimných pneumatík a hliníkových diskov. Pardon. Nissan Juke, prvá generácia. Bráško, sme doma. Zlé auto. Proste, je to Nissan. Prečo by ťa to malo zaujímať? Keď to není Navara, Patrol, GTR-ko, ja neviem, možno 350Z a tie staré japonské šialenosti, ktoré obdivujem, tak Nissan má nejaký prívlastok, alebo je to takým magnetom na dôchodcov. Za každým, kurva, keď ideš v kolóne aut, ktorú nevieš predbehnúť, tak si môžeš byť istý, že na začiatku o tých 400 aut ďalej ide zmetený, ubolený dôchodca a buď ide v Nissane Juke, alebo ide v Nissane Qashqai, alebo ide v podobnej lacnej kokotine, ktorú si kúpil len preto, lebo ho bolia kolena a je lenivý sadať do auta s nízkym posedom. Nissan Qashqai a Nissan Juke, ja neviem, ktorý teraz hodnotím, Juke, tak to je zlé auto. Není to odpad, lebo nechcem byť zlý na tých dôchodcov, ale je to zlé auto. Nechcem to. Nissan Juke, to jak znie, keby sa niekto ojebal. To ti dôchodca povie, že pane, asi som vám štrajchol auto, ale spravil som o to len taký Juke. Kam dáme Kia Sportage? Kia Sportage nie je taký prúser ako Kia Picanto. Kia Sportage, ale zadarmo by som ho bral. Nebudeme dávať Kiu do dobrého vozenia pre Boha. Hyundai Tucson. Hyundai Tucson nie je zlé vozenie, ale za ten priebaný názov vám nemôžem dať iné hodnotenie, ako že zadarmo by som to bral. BMW X5. To je, Brašku, keby som futbalista v roku 2008 alebo DPHčkar v roku 2004, tak poviem, že to je super. Teraz poviem, že to je... Počkaj, vlastne nie je to špecifikovaná konfigurácia. Čiže to môže byť kľudne v M-ku. Tam môže byť kľudne V8. Že áno? Však to je super. A to nie je ani DPHčkar, ani futbalista. Toyota RAV4. Zadarmo by som to bral, ale to by som ani nepredal, to by som dal zadarmo k tomu Fordu Galaxy a k tomu Renaultu a k tej Honde, či čo som to už všetko predal tým cigáňom. Prepáčte, lebo tí to tam budú obchádzať. Keď zbadáš niekde, keď zbadáš niekde v cigánskom dvore Ford Galaxy, Renault Grand Scenic a Toyota RAV4, jak z toho slepky majú kurín, ty kokot, a cigáňom z toho hrá Maxim Turbulence, tak to je ten dvor, kam som to všetko predal. Mercedes-Benz S-Class. S-klasa aj významom a tým, čo Mercedes všetko priniesol do sveta automobilizmu a technológií a tým, jaké strašné legendy to boli, aj Mamut, aj všetky generácie potom a áno, aj tieto nové, z ktorých vychádza, dajme tomu, aj Maybach a všetky tieto veci, sú absolútne skvelé autá. A tu Mercedes S-Class je podľa mňa S-tier. Úplne s prehľadom. Rolls-Royce Phantom, bráško,
hneď vedľa Mercedes-Benz S-Class. Bentley Continental GT. Nakoľko je to koncernová záležitosť, zaslúžil by si byť v S-tier, ale nebudem. Ja milujem koncern Volkswagen a všetci to viete, čo už ste videli nejaké videá so mnou, ale Bentleyčko dáme do kategórie super. Poďme ďalej a máme tu Aston Martin DB11. Značne kontroverzné auto pre veľa ľudí a ja som dlhú dobu tým britským autám nie úplne rozumel a nevedel som, čo tým chcú Angličania povedať a prečo si idú tak zásadne hlavou proti múru, čo sa týka aj vývoju, čo sa týka aj všetkého toho, jak je to auto spravené, zmontované, jak to vyzerá. Ale možno to prichádza s vekom a musím povedať, že sa mi anglické auta naozaj v posledných rokoch veľmi páčia, veľmi to oceňujem. A dokonca Aston Martin považujem za jednu z takých legend britského automobilizmu. A v tomto prípade ho šupneme do S-tier, pretože pre mňa je Martin nie Jakubec, ale Aston rozhodne veľkou legendou. Great Wall H6. To neznie jak auto. To neviem, čo je odpad na kolesách. Neviem, možno, že som dal práve do odpadu na kolesách kokot 7-litrový 12-valec. Great Wall H6. Kokot, to znie jak názov neúspešnej britskej punkovej kapely. Great Wall H6 to je jak polovica Green Day a polovica H1.6. Že Mike Spirit z elektrickú gitaru. Prime time. Nissan Cube. Volá sa to Cube. A je to Nissan. Je to presne ten Nissan, jak aj Juke. Akurát, že Cube si nekúpi ten dôchodca, ktorý si kúpil Juke a Qashqai. Cube, Juke a Cube. To znie jak beat tých najhorších, jak splitko tých najhorších reperov na svete. Featuring. Najhorší na svete. Nerimuje sa to, netráfa sa to, nemá to beat, nemá to flow, nemá to nič a volá sa to Juke a Cube. A to je presne situácia, že rodinná oslava, 80-ročná babka prišla na Nissane Juke a jej 18-ročná vnúčka, ktorá má 2 dní vodičák, prišla na Nissane Cube, lebo nebude škoda, keď to oplieska niekde v meste. Hrozné. A keďže to nie je dôchodcovské auto a napriek pomerne častej valorizácii som chcel uchovať úctu k dôchodcom, tak pri Nissane Cube to nemusím robiť, lebo je to tínedžerské auto, podľa mňa, a dáme ho do odpadu na kolesách. Čo? To auto, jak vyzerá, čo tieme. No, však sa to volá Cube, kámo. Je to kocka. Toto keby v Maroku na letisku zabalíš do uterákov, tak si myslia, že je to ten najväčší matroš hašišu, ktorý kedy colníci zhabali, ty kokot. A pritom ty tam len parkuješ a zakryl si to preto, aby si sa za to nemusel hanbiť. Je to hrozné. Kúľa, teraz si to auto si predstav. Že všeobecná tá technika, ten vývoj tých aut, tej línie, všetko, čo k tomu patrí. A ty si povieš, že spravíš kocku. Jediné, čo má právo byť kockaté, je G-čkový Mercedes. Toto ti príde, keď si objednáš G-čkový Mercedes z Vyšu. 18 € bez dane, ty kokot, free shipping. Len tam nalepia takéto B-čko, jak má Brabus. Na toto. A toto ti príde. Mať v rodine Nissan Cube, to je jak mať v rodine člena strany SNS. Že vieš o tom, trápi ťa to, najradšej by si ho zavrel do garáže a nikomu neukazoval, ale potrebuješ ho, lebo ťa živí a ty máš 16 rokov a je to tvoj otec. V mojom svete, keby som diktátor v mojej nejakej krajine, Lukášovo, tak tam by boli 2 tresty za sprosté reči a za hejty na internete a neprimerané komentáre jebnuté. Prvý trest by bol ošúpať 5 kg cesnaku a druhý trest by bol verejne dlhodobo jazdiť minimálne 3000 km mesačne na Nissane Cube. Hotovo! Sme na konci rebríčku, priatelia a kamaráti. Ja naozaj verím, že sa vám toto video páčilo. Napíšte mi do komentáru, čo si o tom myslíte. Ja podľa tých komentárov vyhodnotím, ktorého z vás som urazil. Veľmi sa teším a vidíme sa na budúce. Koľko to je hrozné. To je hrozné auto.